Dobrý deň, vitajte v našej vzdelávacej sekcii. Dnes si povieme niečo o ďalekohľadoch. Aké sú základné typy ďalekohľadov, ako ich delíme, rôzne parametre ďalekohľadov a na záver si povieme niečo o tom, ako si správny ďalekohľad vybrať. Ďalekohľady podľa konštrukcie rozdeľujeme na monokulár, do ktorého sa pozeráme jedným okom, na klasický binokulár, do ktorého sa pozeráme dvoma očami, alebo tu potom poznáme spektívy, alebo tzv. Teleskopy. Tie sú vhodné, povedzme, pri športovej streľbe, biatlon, alebo aj ornitológia, keď sa potrebujeme pozerať na veľkú vzdialenosť, potrebujeme vidieť presný obraz, ostrý obraz a tieto ďalekohľady môžu mať priblíženie kľudne aj 60-70 krát. Klasické binokuláre, ktoré poznáme, sú vhodné či už na turistiku alebo na poľovníctvo. Konštrukcia ďalekohľadu je okulár, tam kam sa oko prikladá, objektív, do ktorého nám vstupuje svetlo a obraz a potom vnútorná sústava hranolov a šošoviek. Klasický binokulár, alebo teda triéder, je konštruovaný tak, že vzdialený objekt by sme videli prevrátene. Na to, aby sme objekt videli reálne, sa používa sústava hranolov. Rozlišujeme dva typy sústavy hranolov, a to je strechovitý alebo roof systém a klasický porosystém. Hranoly, ktoré nám lámu svetlo, sa vyrábajú vo dvoch typoch. Prvý typ je označený ako BK7, je to borové korunné sklo. Toto sklo je lacnejšie na výrobu, ďalekohľad je tým pádom aj lacnejší, ale obraz nemusí byť jasný a ostrý ako pri druhom type. Druhým typom je BAK4, čiže báriové korunné sklo. Pri tomto type je obraz čistejší, svetlejší, sklo je samozrejme najkvalitnejšie a je vhodný hlavne na poľovnícke ďalekohľady. Pri kúpe ďalekohľadu si väčšinou všimneme ako prvé číselné označenie. Konkrétne tieto dva máme 8x56 a 10x42. Prvé číslo znamená priblíženie. Koľkokrát vidíme reálny objekt priblížený. Priblíženie 8 nám predstavuje to, že ak vidíme objekt 800 metrov od seba, tak cez ďalekohľad by sme ho mali ako keby 100 metrov od seba. Druhé číslo nám udáva priemer objektívu v milimetroch. Tu platí, že čím je objektív širší, teda číslo je väčšie, tak tým viac nám svetla ďalekohľad prepustí pri šere alebo už skoro za tmy. Jeden z dôležitých parametrov pri ďalekohľadoch je svetelnosť. Je to v podstate druhá mocnina podielu priemeru objektívu a zväčšenia. Čím vyššia hodnota svetelnosti, tým je ďalekohľad lepší a spoľahlivejší pri zhoršených svetelnostných podmienkach. Ďalším parametrom je zorné pole. To je v podstate výseč alebo úsek, ktorý v ďalekohľade vidíme udávaný na 1000 metrov. Býva buď v stupňoch, tam sa pohybujeme od 5 do 10 stupňov, alebo v metroch, ideálne okolo 100 až 150 metrov na 1000 metrov. Podobne dôležitým parametrom ako svetelnosť je aj faktor stmievania. Ten je daný odmocninou súčinu priemeru objektívu a zväčšenia. Čím väčšia je táto hodnota, tým je opäť ďalekohľad spoľahlivejší za zhoršených svetelných podmienok. Svetlo, ktoré nám vstupuje do ďalekohľadu, býva pohlcované sústavou šošoviek. Sústava týchto šošoviek môže pohltiť až 60 až 70 % svetla, čiže musia byť ošetrené tzv. Antireflexnou vrstvou. Tieto vrstvy zvyčajne poznáme 4, je to C ako coated z angličtiny, až po FMC fully multi-coated. To znamená, že každá šošovka, každý hranol je viacnásobne ošetrená antireflexnou vrstvou, ktorá nám zlepšuje ostrosť, zvyšuje svetelnosť alebo zabraňuje odrazu. Medzi ďalšie parametre udávané pri kúpe ďalekohľadu patrí očný reliéf, to je v podstate vzdialenosť okuláru od oka a ten si vieme nastaviť pomocou takýchto skrutkových očníc. Býva to spravidla okolo 1,5 cm až 2 cm. Poznáme tzv. Medzipupilárnu vzdialenosť, to je vzdialenosť okulárov od seba, ľahko nastaviteľné týmto klbom.
alebo poznáme tzv. Dioptrickú korekciu, ktoré si vieme nastaviť z pravidla na pravom okulári točením takýmto koliečkom a potom si to samozrejme stredom doostríme. Ako si teda vybrať správny ďalekohľad? Jedným z faktorov je určite cena. Tá sa pri kvalitných ďalekohľadoch pohybuje v rádoch stoviek eur. Najlacnejšie modely viete zohnať okolo tých 200 až 500 eur. Profesionálnejšie, výkonnejšie ďalekohľady, ktoré už majú určitú značku, sa pohybujú v rámci tisícov eur. Ďalekohľady si vyberáme podľa účelu, či už je to na turistiku alebo outdoor, tam sa nám hodia skôr ľahšie ďalekohľady, alebo je to poľovníctvo, kde potrebujeme naozaj špičkový ďalekohľad, ktorý má rôzne antireflexné úpravy, respektíve bude spoľahlivý za šera, alebo je to potom na sledovanie zverí, ornitológiu alebo športovú streľbu. Ak sa chcete zamerať na kúpu poľovníckeho ďalekohľadu v cenovo dostupnej relácii, odporúčam vám našu značku Tetrao. Konkrétne tieto dva modely Elanus 10x42 alebo 8x56. Ďalekohľad Elanus 10x42 je vhodný na poľovačky cez deň za dobrého jasného počasia, kedy nepotrebujeme nejaké extra veľké priemery objektívu a svetlo, ktoré je rozptýlené za jasného dňa, nám plne postačí. Pri večerných poľovačkách, alebo teda ranných a za zhoršených svetelných podmienok odporúčam väčší priemer objektívu. V tomto prípade je to 56 s 8-násobným zväčšením, ideálna, ako vravím, na večerné poľovačky. Okrem klasických pozorovacích ďalekohľadov vám však môžeme ponúknuť napríklad ďalekohľad s diaľkomerom, konkrétne tento od značky Leica, alebo termovízny ďalekohľad od značky Higmicro. Tieto zariadenia sa však pohybujú v cenovej relácii okolo 3-3,5 tisíca eur. Dúfam, že som vám v tomto videu pomohol pri výbere ďalekohľadu. Ak si ale však nie ste stále istí pri správnom výbere, kľudne nás kontaktujte alebo sa zastavte na ktorejkoľvek z našich pobočiek. Radi vám s kolegami poradíme. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte nám like, odbery alebo nás komentujte, zdieľajte a posunte toto video ďalej. Vidíme sa pri ďalšom videu.